Biológie, dejepisu či fyziky nemusí byť nudné a staromódne. Potvrdiť to môžu študenti gymnázia vo Zvolene. Otvorili tam totiž ojedinelú učebňu, v ktorej sa učí v prostredí virtuálnej reality. Pomocou moderných technológií niektoré predmety ľahšie pochopia. Zvolenské gymnázium sa rozhodlo posunúť vyučovanie na novú úroveň. Zriadili špeciálnu učebňu virtuálnej reality, v ktorej sa študenti učia bežné predmety moderným spôsobom. Tu si môžeme napríklad vybrať nejaké svetové pamiatky. Tu sa vieme pohybovať po mape. Treba na to trochu praxe, ale dá sa na to zvyknúť. Myslím si, že tie deti sú viac zvyknuté na technológiu ako dakedy, takže vedia na to si rýchlo zvyknúť podľa mňa. Tak je to spestrenie hlavne výučby a určite deti viac baví pozerať sa na tú obrazovku ako do nejakej učebnice aj na tej biológie. Škola tvrdí, že takto reaguje na nové trendy, keďže virtuálna realita je dnes veľmi populárna. Sme to zobrali ako veľkú výzvu a myšlienku, ako vlastne využiť možnosti tej virtuálnej reality pri bežnom vyučovaní na naozaj rôznych vyučovacích predmetoch. Najskôr chcú zaškoliť učiteľov, aby s technikou vedeli narábať, kým ten, kto má virtuálne okuliare, vidí obraz v 3D. Ostatní žiaci ho pozorujú dvojrozmerne na veľkej digitálnej tabuli. Skôr si zafixujú niečo, čo ich zaujíma, čo jednoducho vidia z iného pohľadu, ako v bežnom svete, čo je pre nich fárne, by som povedal. Je to posun pre školu, má to lepšie potom to bude, akože tá škola bude lepšie vyzerať, keď pre niekoho, kto sa na novo príde. Jedným kliknutím tlačítka vieme do klasické učebňu robiť počítačovú učebňu. Vybudovanie učebne stálo školu asi 20 000 eur. Polovicu sumy získali od nadácie drevárskej fabriky, zvyšok doplnili z vlastných zdrojov. Študenti sú dnes naučení trošku inému vzdelávaniu, ako sme sa drilovali my. Ja som veľmi rád, že v rámci tejto virtuálnej reality si môžu tie veci omakať. Lepšie sa to naučia, lepšie si to zapamätajú. Učebňa nie je len pre nejakých vybraných študentov. Chceme, aby ju využívala celá škola, aby si vlastne učiteľ v tom softveri, ktorý máme, vedel nájsť ten svoj predmet. Túto špeciálnu učebňu by mali využívať všetci študenti z Volenského gymnázia. No a v budúcnosti chcú pracovať na zdokonaľovanie softvéru, aby bolo vyučovanie ešte zaujímavejšie. Martin Dušička, Teatry.